že Náš veľký vnuk. Natrhám si kvety pod lesom na stráni, vám, starí rodičia, kytku dám do dlaní, moc hlas vám šedivie a zrak sa zakalí. Príjmite odo mňa najkrajšie pozdravy. Nech sa vám predlží životná vaša púť. Želám vám zo srdca za všetkých váš veľký vnuk. Dobrý sa praje. Neviem, asi toto sú neni dôchodci huťanskí, veď to sú samé fešandia fešáci. Ja si myslím, že som zle prišiel. Možno nech sa práve. Prebačte, ručka ma trošku mieškala do vietom. Zišli sme sa na našom stretnutí v období, ktoré má rôzne významy. Ako ste v televízii pobadali, oslavujeme 100. výročie založenia Československa. Tí, ktorí sem tam chodia do kaplnky alebo do kostolu, vedia, že október je ružencový mesiac Panny Márie. Ale my sme tu kvôli tretiemu dôvodu, ktorým je október mesiac úcty k starším. Ľudský život predstavuje veľkú knihu, zložitý jedinečný román. To vystriedalo detstvo vašich detí, úzkosť a trápenia z detskej slzičky, a v srdci ešte dodnes teplo a odovzdanosť detskej dlane, v očiach úsmev detských pier. Myslí sa roja spomienky na všetko. Predovšetkým, ale je dobré, keď sa na chvíle pohody zamerajú na to, že ten huncúc za mladosti, čo bol, má už svoje vlastné deti. Míňajú sa roky. Uprostred starostí, ale aj radostí. V živote je dobré, keď ich dokážeme aktívne, ako my dneska tu, prežiť. Hoci už je tu pokročilý vek, už sa ani nenazdáme, ako prichádza staroba. Dnešná oslava bude spríjemnením našich chvíľ. Bude aj historická niečím. V Žarnovickej hute po dlhom čase sa zjaví vlastná kultúra. Budeme mať spevácky súbor, ktorého pokrstenie a vystúpenie bude programom okresného predsedu Jednoty dôchodcov Slovenska Janka Repiského. Primátora mesta Žarnovica pána Kamila Danka. Jeho zástupkyňu pani inžinierku Aleku Kazimírovu. Pani poslankyňu mestského zastupiteľstva za Žarnovickú hutu, Lenku Richterovú. Tento náš dokument zaevidovali, aby sme si ho mohli založiť do našej evidencie. Tak počkaj. Stal také ste, aby som mohol pokrstiť zakladaciu listinu toho vášho súboru, tak milí huťania, nech sa vám spieva radosne, veselo a veľmi, veľmi, veľmi dlho. Takže na váš súbor a na vás. Pohánku od nepamäti naši rodičia, prarodičia, prastarí rodičia mali radi a to bolo také typické slovenské, tak aj tá typická slovenská pesnička, nech sa vám huťania darí, aby ste ho zachovali aj pre tie ďalšie pokolenia. Takže všetko dobre.
bude príhovor vedúcej spevackého súboru pani Mariany Vistovej a spevákov poprosím, aby medzi tým, kým ona bude mať slovo, sa sústredili na miesto, kde budeme spievať. Tak vám prajem pekný deň. Prečo som vlastne založila tento súbor, vám poviem. Na športových hrách seniorov som sa dozvedela, že Žarnovická huta je jediná dedinka, ktorá v celej Klakovskej doline nemá spevácky súbor. Nechcela som zaťažovať predsedu našej organizácie a preto som oslovila sama spevákov, ľudí, seniorov, ktorí viem, že pekne spievajú. A zišlo sa nás dokopy 8 členov. Ako viete, podmienky na cvičovanie máme dosť slabé, pretože teraz ešte nemáme spoločenskú miestnosť v rekonštruovanom bytovom dome. Prepáčte, mám trému. A keď sa tam nedá, tak nacvičujeme, tak sme dostali ešte ponuku od jednej našej členky, že môžeme nacvičovať v priestoroch jej domu. Súbor vám teraz na úvod zaspíva 3 pesničky ľudové. My spívame ľudové pesničky v rytme polky a v rytme valčíka. Môže sa stať, že nejaká chybička sa vyskytne, ale dúfam, že na to prepáčite. Preškolská kasáreň, malo
Dobrý deň vám všetkým. Pri tej príležitosti, ako je mesiac úcty starším, ja sa stretávam už teda 12. rok pravidelne so seniormi a vždy tam rád chodím, a teda aj medzi vás. Pretože keď prídem medzi vás, tak vždy sa cítim úplne ináč ako bežne v tej svojej práci, pretože vy ste jednoducho boli generácia, ktorá ste boli nositeľmi úplne iných hodnôt. Dnes to sa už veľmi nenosí. Pozornosť, možno nejaká životná pokora, pracovitosť, obetavosť. Viete, dnes je toho strašne málo. A nedá mi, lebo sme v tom volebnom období, tak teraz je to úplne hrozné. Neviem, ktorý ste na Facebooku, tak to tam jednoducho vidíte, že to je úplne niečo iné. A ja sa bojím, že to všetko, čím ste vy žili a tie životné hodnoty, ktoré vy ste vyznávali a zanechali nám, že ako keby sa nám vytrácali. A to ma veľmi mrzí. A ja sám spravím všetko preto, aby toto vlastne, vedľa mňa najdôležitejšie dedičstvo, ktoré zanechávajú jednotlivé generácie tým mladým generáciám, aby sa nám nevytrácalo. Viete, myslím si, že toto je medzi ľuďmi najdôležitejšie. A za to vám chcem poďakovať. Samozrejme aj za to, že za svoj život ste veľmi veľa toho spravili. Nie len pre tých svojich najbližších, ale aj pre tú širšiu verejnosť, aj pre našu spoločnosť. Takže ešte raz veľká vďaka vám všetkým. A keď budem mať možnosť, vždy sa rád vám prihovorím a znovu vám toto zopakujem, pretože máme my mladší vám byť za čo vďačný. Ďakujem pekne. Predseda okresnej organizácie, pán Repišský. Už sa páči. Prajem vám všetkým príjemné popoludnie. Pozdravujem všetkých členov jednoty dôchodcov, pána primátora mesta Žarnovica, pána Kamila Danku, viceprimátorku, pani inžinierku Kazimírovú, a poslankyňu mesta pani Richterovú. Chcel by som pri tejto príležitosti poďakovať predsedovi základnej organizácie pánovi Rolandovi Hanusovi za jeho aktívny prístup v jednote dôchodcov pri organizovaní podujatí, za účasť na krajských športových hrách v Brezne, za dobré výsledky, ktoré tam dosiahol a úspešnú reprezentáciu okresu Žarnovica. A naozaj, pokiaľ, ako povedal pán primátor, tieto vlastnosti sa nedokážu nainfikovať do mladšej generácie, tá stredná ešte ako tak, ale tá mladšia má problém odpútať sa od televíznej obrazovky, od počítača, od rôznych týchto elektronických médií a je problém ich dotiahnuť možno, že aj k službe svojim nielen v rodine, ale v obci, v meste a možno aj na vyšší. Je veľký problém dostať mladých ľudí na nejakú zodpovednejšiu funkciu, ktorá vyžaduje nielen čas, ale aj svedomie a vyhrnuté rukávy. Ja som ešte zaujímal takú dôležitú vec, pretože som zistil, že vy vlastne budete tutorom ako organizácia toho speváckého súboru, ktorý máte založený, tak keď chodia a pravidelne nasvičujú, tak aby si aspoň cez prestávku mohli dať nejakú kávu. A vy, keď teda možno budete byť poslucháči, tak aj vám, aby vydal na tú kávu. Takže toto je taký môj malý vklad tomu vášmu folklornému súboru Huťania
Nech teda sa vám dobre spieva. Pán primátor, veľa vďaka za takúto podporu, ktorá naozaj v týchto časoch je potrebná, lebo je aj dobrá vôľa. Ale predsa tá dobrá vôľa sa trošku lepšie prejaví, keď je podporená niečím ešte mimo toho. V našej organizácii, že takéto činnosti nás podporujete. Ešte raz veľká vďaka. No ja sa nedám pánu primátorovi zahambiť, a ja prispiejem. Tak do srdca, aby sa vám dali. Ale takáto pomoc k vykonávaniu aj nácvikov, materiál, krstný otec sa postaral. Spomenula to vedúca nášho súboru, Marianka. A takýto doping, keď dostaneme, tak myslím si, že sa na najbližšie vystúpenie, ktoré na našej akcii bude koncom decembra, pripravíme s trošku širším sortimentom a možno, že už aj o niečo kvalitnejšie. Ja by som pre darcov, ktorí podporili základnú organizáciu aj súbor, zahral úryvok jednej krásnej melódie. Dobre. Dobre.